Tak, ešte. Super. Takže ešte raz ďakujeme, pekný večer. Moje meno je Jana Koristová a som tu spolu so sestrou, s Eukou. A radi by sme vám povedali niečo o našich produktoch, o našej značke. Spoločnosť alebo naša značka ZEO Zoe je na trhu už asi 7 rokov. Založila som ju v časoch, keď som sa snažila urobiť niečo dobré pre ľudí, niečo, čo bude ľuďom pomáhať. A postupne sa nám ten náš obchod rozrástol a robíme už nie len kozmetiku, ale aj nejaké produkty, ktoré sú dobré aj pre vaše zdravie. Názov ZEO Zoe je spojenie ZEO ako zeolit, pretože ako budete ďalej vidieť, tak väčšina našich produktov využíva vo svojom zložení zeolit a Zoe ako meno, ženské meno, ktoré pochádza z gréckeho slova a znamená život. A tu prichádzame k nejakým informáciám o zeolite. Zeolit klinoptylolit je vulkanický minerál. Našťastie na Slovensku máme jeden z najkvalitnejších vulkanických minerálov zeolitu. My používame zeolit, ktorý je veľmi jemný v spolupráci s jednou, alebo teda tí, čo ste na východe, tak viete, poznáte, že sú tam viaceré bane. My spolupracujeme s jednou baňou, ktorá vyslovene pre nás keď vyrába pre jednu zahraničnú firmu zeolit, ktorý sa používa vo farmaceutickom priemysle. Vtedy doslova menia aj vazelínu v zariadeniach, aby ten zeolit bol v takej kvalite, ako požaduje ten farmaceutický priemysel. Takže vtedy vyrábajú aj pre nás zeolit, ktorý je ešte jemnejší a dokážu nám odchytiť niekoľko paliet ročne. A tento potom my používame vo svojich produktoch. Také dôležité vlastnosti zeolitu, ktoré len tak spomeniem, ktoré my využívame v tých našich produktoch. Zeolit je najsilnejší absorbent ťažkých kovov a toxínov na Zemi. Prírodný najsilnejší absorbent. Euka o tom určite bude hovoriť viacej, ale používal sa napríklad na Ukrajine, keď bola tá jadrová katastrofa. Tam sa používal na čistenie pôdy aj čistenie organizmov ľudí od toxínov a ťažkých kovov. My máme množstvo zákazníkov, ktorí užívajú zeolit po chemoterapii alebo po ak majú nejaký zápal v tele. Bohužiaľ v Európskej únii nie je povolené užívať zeolit vnútorne, ale nie je to ani zakázané. Je to stále v nejakom tom procese schvaľovania. V iných krajinách mimo Európskej únii sa používa aj vnútorne, užíva sa vnútorne, kúpite ho v lekárniach. Takže preto my sme išli tým smerom kozmetiky, aby sme ho aspoň nejako priniesli ľuďom, ale ako hovorím, máme zákazníkov, ktorí užívajú zeolit vnútorne, my same si robívame jarný detox, prípadne keď sú nejaké tráviace problémy, ale o tom Evka povie viac. Takže tie účinky zeolitu, ako som spomínala, používa sa aj v medicíne na detoxikáciu, viazanie toxických látok. Sú ohľadne toho množstvo štúdií. Takisto pomáha v podpore imunitného systému. Má antibakteriálne a antivírusové vlastnosti. Používajú sa napríklad zeolitové náplaste pre vojakov. A áno, je tam aj tá podpora hojenia rán a tkanív. Ešte je dobré spomenúť, že Európsky úrad pre bezpečnosť potravín označil klinoptylolit za bezpečný pri definovaných dávkach. Takže je bezpečný, nie je nebezpečný, ale na vnútorné užívanie, ako som spomenula, ešte oficiálne nie je povolený. Je tam aj nejaký ten farmalobbying, prečo nie je povolený, ale o tom potom. Takže toto sú nejaké tie začiatky. V roku 2018, keď som s mojou kamarátkou, ktorá bola bylinkárka, alebo je stále bylinkárka, hovorila, ona mi stále tak do mňa dobiedzala, Jani, vymyslíme niečo, čím ten zeolit prinesieme bližšie k ľuďom. Tak tu ma môžete vidieť v roku 2018 priamo v kuchyni som miešala prvé zubné prášky a testovala som ich tu na Euke, že nie sú testované na zvieratách. Tak vytestovali sme rôzne príchute a
neskôr o nás napísali aj v Startupe alebo v nejakých ďalších časopisoch. Dneska už tie naše priateľky sa venujú niečomu inému, išli svojou vlastnou cestou a mne teda vo firme začala pomáhať Euka s manželom a postupne sa to rozrástlo. Máme v týme sesternicu, čiže naozaj sme taká rodinná firma. Čo nás najviac teší, alebo z čoho máme vždy veľkú radosť a čo nám dodáva takú energiu do toho, čo robíme, sú spätné väzby od ľudí. Takže taká veľká kríza, ktorú sme mali, bola v čase covidu, kedy ja som bola tehotná a naozaj tým, že to bola skôr taká moja záľuba a nebolo to živobytie, tak som zvažovala, či celý ten projekt nezrušiť a povedať si, že dobre, tak toto mi nevyšlo. Ale začali sa nám ozývať ľudia, že im ten zubný prášok, vtedy sme mali len zubný prášok a tablety, že im tie produkty veľmi chýbajú, že sa nevedia vrátiť k tej zubnej paste. Boli to tiež ľudia, ktorí dbali o svoje zdravie, nevedeli si v tých štandardných komerčných produktoch nájsť niečo bez floridu, čo by im pomohlo vyriešiť napríklad paradentózu. A s tými našimi produktami naozaj máme množstvo spätnej väzby, že prestali krvácať jasná, vyliečila sa paradentóza alebo nejaké vážne zápaly v ústach. Takže to bol taký moment, kedy som si povedala, že áno, to, čo robíme, má zmysel a vtedy sme zohnali nejaké financovanie a posunuli sme vlastne celé ZOZOE na vyššiu úroveň. A ďalej vám povie o produktoch Euka. Tak dobrý večer, som rada, že teda mám aj ja slovo a môžem niečo povedať. Ja vám približím tie produkty naše skôr z takej možno praktickej stránky. Poviem vám niečo o tom, ako ich viete použiť, ako ich viete využiť pre seba, pre svoju rodinu, dokonca aj pre svoje zvieratka. Kto má, ten vie. Niektorí už používajú napríklad pre psíkov. Dokonca musím povedať, že zeolít je schválený na vnútorné užívanie pre zvieratá. Takže pre ľudí nie, ale pre zvieratá je normálne slovenskou alebo teda európskou normou schválený na užívanie. A ukážem vám teda aj tie produkty. Ja som si tu pripravila vedľa mňa takú výstavku, takže vám budem postupne ukazovať. Ten primárny projekt, tak ako vidíte, produkt, ako vidíte na obrázku, je tento zeolít Cleanoptilolít. Je to veľké 200-gramové balenie. Toto balenie je postačujúce na jednu detoxikačnú kúru pre jedného dospelého človeka. Sú to tie detoxikačné kúry, ktoré sa používajú vnútorne po dobu 6 týždňov. Ten, kto by mal záujem, tak vieme ten návod poslať do mailu, lebo je tam viac informácií, tak aby to mal každý po ruke, kto by mal záujem takúto detoxikačnú kúru si urobiť. Hovoríme to, alebo teda aj posúvame tie informácie tak, že je to naša osobná skúsenosť. Teda nemôžeme vám ho odporučiť na vnútorné užívanie kvôli nariadeniam Európskej únie, ale vieme vám povedať, ako ho užívame my a aké s ním máme výsledky my. Zeolít, tak ako povedala už Janka, je jeden z najsilnejších absorbentov ťažkých kovov a toxínov v prírode, preto sa mimo únie v niektorých krajinách používa po liečbe chemoterapiou alebo po ťažkých liečbách. Vieme o tom, že ho používajú ľudia, ktorí majú napríklad atopický exém alebo majú problém s rôznymi plesňami na končatinách alebo na pokožke. Keďže zeolít dokáže do seba vlastne do svojej štruktúry natiahnuť tie toxíny, ťažké kovy, plesne, uzavrie ich tam a vylúčite ich von z tela klasickým vylúčovacím systémom našim. Videla som tam, že tam vybehla aj nejaká otázka, ako sa dostane z pokožky, keď si natriete telové maslo, ja to potom poviem, ale tá výhoda zeolitu je v tom, že on sa neukladá na bunkovej úrovni. Teda prichádza tak, ako vidíte teraz na našom slajde vpravo dolu znak, alebo teda tento znak. A tu je kamera. To je v podstate znak tej štruktúry zeolitu. A
on ide prázdny organizmom, poviem to tak veľmi zjednodušene, tráviacím traktom a doňho nasáva všetko, čo je opačne nabité ako zeolit. A to sú práve ťažké kovy a toxíny. Do tejto svojej mriežky to uzavrie a vylúčite von. Čiže neukladá sa na bunkovej úrovni, lebo niektorí ľudia majú obavy, že obsahuje nejaké látky, ktoré by sa mohli uložiť, neuložia sa. Čiže on sa vám nedostáva ďalej do organizmu. Vyslovene funguje ako špongia. Čiže ide, vyčistí a ide von. Takisto aj na pokožke, keď ho máte, natrie sa na pokožku, keď zaschne ten zeolit, lebo to sa mieša bahno s vodou, alebo teda tento prášok s vodou ako bahno, alebo s nejakým olejom. Keď zaschne na pokožke, tak sa buď umie dolu, alebo ho môžete zošúpať z tej pokožky ako peeling. Janka, až by som niečo zabudla povedať, tak kľudne mi určite šťuchni a povedz. My sme boli na jednej výstave alebo teda na takom festivale, kde prišli za nami zákazníci, viacerí, ktorí mali atopický exém. Ak je niekto medzi vami, kto ho má, tak bude vedieť, o čom hovorím. A povedali nám, že atopik okamžite pozná produkt, ktorý mu má pomôcť alebo môže uškodiť, pretože do pár minút po nanesení na pokožky cítia, či ich štípe, páli, či sa tá pokožka začervená. A viacerí skúšali práve tento čistý zeolit, klinoptylolit alebo tieto naše pleťové masky. Táto je so šalviou, tam ďalej v slide o nich bude, alebo teda takúto zelenú čistú. Skúšali ich na pokožke a upokojoval pokožku. Čiže aj tí, ktorí mali začervenanú tú kožu, tam, kde si naniesli, po pár minútach zostala svetla. Že on dokáže ukludniť, zasušiť, keď sú nejaké mokvajúce rany. Používa sa teda zvonka, používa sa zvnútra. Tento zeolit, klinoptylolit je, alebo zeolitové viacero druhov. Zeolit, klinoptylolit je najúčinnejší, čo sa týka detoxikácie. A preto sa ako jediný, alebo teda najmä tento odporúča aj pri tých vnútorných detoxikačných kúrach. Výborné sú tiež kúpele, čiže stačí si buď do vane nasypať zeolit a dať si taký detoxikačný kúpel alebo upokojujúci, keď máte nejakú začervenanú pokožku alebo nejaké bolesti. Vynikajúce sú aj ako kúpele na nohy. A pre teda ženské osadenstvo dnes aj pri rôznych problémoch v intimnej oblasti, čiže keď má žena aj takéto komplikácie alebo prechladnutie alebo zápaly, tak sedavé kúpely sú naozaj výborné. Tam množstvo žien sa nám ozýva, že po 2-3 takýchto sedavých kúpeloch sa im polepšilo, že bolo to všetko v poriadku. Že toľko k zeolitu, ak som niečo nezabudla, že? Prikyvuje, tak je to v poriadku. Našim tým nosným produktom, alebo tým, čo sme začali, čo Janka začala miešať v kuchyni, ako ste videli, sú dentálne prášky a dentálne tablety. Prvý ten produkt bol prášok Meta Shalvia a takéto tablety. Naše produkty sú v modrom skle, lebo my veríme tomu, že to modré sklo ich tiež ešte navibruje, že sú v takomto modrom skle a viete si ich aj dokúpiť vo forme refilu, čiže keď ste videli na stránke na Vivi takéto, že refill pack, to je v podstate náhradné balenie, v ktorom je také isté množstvo ako v tomto skle, ale nemusíte neustále kupovať to isté balenie so sklom, ale len si to po otvorení presypete. Takže tie prvé produkty boli Meta Shalvia. Pamätám si, že si vtedy skúšala aj citrónový prášok. Ten sme nezaviedli, lebo to mi trošku ušla ruka a trošku mi skoro vypálila ústa, ale neskôr sme pridali aj také prémiové produkty a to je Paradent. V Paradente sa nachádza účinná zložka z klínčeka, že mnohí, ktorí sa venujete aj tradičnej čínskej medicíne alebo prírodným liečivým produktom a bylinkám aj u nás na Slovensku, tak viete, čo dokáže klínček pri bolestivých zuboch, pri bolestivých ďasnách a zápaloch. Ten klínček sám o sebe nie je
tak liečivý. Liečivá je zložka, ktorú klinček obsahuje a niektoré iné rastliny a tá zložka sa volá eugenol. A my sme teda našli výrobcu, ktorý dokáže tento eugenol vyrobiť z prírodného klinčeka, keďže v Európskej únii sme nevedeli nájsť žiadneho výrobcu prírodnej zložky, len syntetických, tak sme museli loviť mimo únie a nájsť pestovateľov. Eugenol napomáha pri liečbe paradentózy. Že máme s týmto produktom naozaj výborné výsledky. Zeolit sám o sebe pomáha pri paradentóze, lebo zastavuje krvácanie ďasien a to tým spôsobom viacero teda je tam tých benefitov zeolitu, dokáže vytvoriť neutrálne pH v ústnej dutine, takže keď máte kyslejšie sliny, lebo každý človek geneticky ich má trošku iné, keď máte veľmi kyslé sliny, rýchlejšie sa vám ukladá zubný kameň na zuboch, rýchlejšie sa tým pádom robia aj kazy. Keď je to pH v ústach neutrálne, a zeolit ho dokáže vytvoriť to neutrálne pH a tiež správny mikrobióm v ústach, tak sliny nie sú prekyslené, nerobí sa tak zubný kameň, netvorí sa tak rýchlo kas, alebo teda sa nemusí urobiť ten kas, hovorím, záleží to aj od genetiky zubov. A keď sú však mnohí majú teda paradentózu a tam už sú odhalené aj tie krčky a sú tie zubky veľmi citlivé. Tak v takomto prípade pomáha paradent, lebo jemne znecitlivie zuby a lieči paradentózu, lebo aj paradentóza je v podstate baktéria alebo parazit, ktorý sa tam nachádza a ten eugenol napomáha pri jej liečení. Ďalší produkt, ktorý pri práškoch máme, je zelené jablko. Toto je produkt, ktorý sme vytvorili viac menej pre deti, alebo teda pre tých, ktorým vadí meta. Vo všetkých produktoch sa meta nachádza, ale sú ľudia, pre ktorých je prísilná alebo im prekáža, tak v tomto produkte sme metu stiahli na minimum, aby si stále zachoval ten produkt pocit sviežeho dýchu a meta tiež prispieva k liečeniu zúbkov alebo teda tej ústnej dutiny, takisto šalvia, ale tu je ešte pridaná prírodná aroma zo zeleného jablka, že aby to malo takú príjemnejšiu vôňu pre deti. V žiadnom z našich produktov nie je pridaný cukor, čiže nie sú návykové, nie sú tam pridané žiadne syntetické látky ani penidlá. Takže ten produkt nepení, čo teda pre mňa je veľká výhoda, lebo mne vyslovene tá pena vždycky vadila a to bol ten problém, ktorý som ja mávala pri bežných zubných pastách a neobsahujú teda žiadnu syntetiku ani flór. My sme už boli na niektorých takých fórach alebo aj v podcastoch, kde sme riešili práve syntetiku v kozmetike a je mnoho štúdií, kde sa zistilo za posledné roky, že práve ten flór alebo tie fluoridové pasty pri dlhodobom užívaní poškodzujú mozog, tak to môžem povedať. Áno, však a dlhodobé užívanie je čo? Viete, povedzme si, používame zubnú pastu ráno aj večer, celý život. Takže to je podľa mňa dlhodobé užívanie. Nehovoriac o tom, že od istého roku, ja už si presne nepamätám, ten rok sa fluorid flór začal pridávať aj do pitnej vody, takže tá denná dávka, ktorú my potrebujeme a hlavne pre deti je to nebezpečné, tak oni tú dennú dávku už dostanú v tom, že vypijú tú dennú potrebu vody z vodovodu a všetko ostatné je navyše. Čiže on sa začal pridávať aj do chleba, aj sol sa niekedy fluoriduje, čiže do mnohých produktov. A máme skôr opačný problém. Niektoré krajiny práve že legislatívne upravili pridávanie toho flóru do produktov, pretože na začiatku tam bol ten zámer dobrý, aby ľudia mali pevnejšiu sklovinu, ale dneska už ten flór nájdete v toľkých produktoch, že to má skôr ten opačný efekt. Tak. Takže my sa snažíme robiť tú kozmetiku
hlavne teda aj dentálnu, všetku kozmetiku, ale myslím si, že tá dentálna kozmetika je veľmi dôležitá, prírodnú, bez syntetiky a bez tých látok, ktoré nám škodia. Predsa len cez ústnu dutinu, cez sliny, aj cez tú ústnu dutinu sa najviac vstrebáva a najrýchlejšie sa vstrebávajú tie látky do celého tela. Ešte by si možno mohla, Evi, povedať o tabletách, o tom, ako sa používajú a ako ich používajú naši zákazníci. Alebo aj ja. Takže takto nejako vyzerajú naše tablety. Je tam 90 tabliet. Je to tableta, ktorá je prevažne tvorená krásne voňajú, zo zeolitu. Je tam teda pridaná meta a šalvia. My sme robili výskum na výrobu týchto tabliet, alebo teda sme získali aj nejaké financie na podporu výroby týchto tabliet tak, aby boli vyrobiteľné bez lepidiel. Je to náročný proces, je to skôr technologický, nie chemický proces, čiže výroba tých tabliet trvá niekoľko dní, pretože sa robia takým iným spôsobom, sa vytvárajú granulát a následne sa robí tá tableta, aby držala pohromade, lebo sme nechceli, aby tam boli lepidla, ktoré sa síce bežne do liekov pridávajú, sú v ibuprofene, v paralene, vo všetkých možných liečivách, a práve aj vo vitamínoch dokonca, a práve to je to, že máme tých syntetických látok v sebe toľko, že možno, že o tom ani nevieme, že kde všade ich pridávame. Áno, jeden z nich, alebo jedno z tých lepidiel, ktoré nám tam výrobcovia chceli dať, pretože my tie tablety vyrábame normálne vo farmaceutickej firme, čiže všetko to podlieha prísnym normám a musia byť naozaj ku všetkému špecifikácie a certifikáty. A jedna z tých látok, ktorá sa štandardne používa, ako Evka spomína, v paralene a v iných tabletách, len kvôli tomu, aby tá tableta držala pokope, tak keď sme si to študovali, tak sme zistili, že vo väčších mierach je to karcinogén. Tak preto sme vlastne zastavili tú výrobu, že nepôjdeme týmto smerom a ja neviem, 3/4 roka nám trval ten vývoj. Hľadali sme nových dodávateľov, aby sme urobili tie tablety také, aby sme tam nemuseli dávať žiadne z týchto lepidiel. Áno. Takže tableta je prírodná tým pádom a môžete ju zjesť. Tí, ktorí sa teda neboja porušiť nariadenie Európskej únie, tak tieto tablety môžete aj jesť. Ja napríklad používam zubný prášok na umývanie, ale v každej kabelke mám jedno balenie tabliet, takéto refilové, tento sáčik, on má hore zip, takže keď ho otvoríte, viete si ho naspäť zatlačiť a používam ich namiesto žuvačiek, používam ich, keď cítim reflux, že mám nejaký prekyslený žalúdok, že som niečo nie je dobre zjedla, lebo pomáhajú vytraviť tým, že je tam aj meta, tak pomáha pri trávení a veľký hit je to aj pri rôznych zábavách, plesoch a degustáciách vín a iných alkoholových prípravkov, lebo zeolít vytvorí neutrálne pH v žalúdku, čiže nie je organizmus prekyslený a dokonca som čítala jednu štúdiu, kde bolo napísané to, čo sme si my vytestovali sami na sebe, že nejakou formou pohlcuje alebo neutralizuje alkohol. Takže pomáha, není tzv. Opica na druhý deň. Takže my tieto tablety nosíme so sebou na každý ples, na každú zábavu, na ktorú chodíme, všetci už ich poznajú. Ale teda to nie je primárny účinok. Primárne funguje tableta tak, že si ju dáte do úst, pohryziete a umiete si zuby s kefkou s tým, čo máte v ústach. Ak ste na cestách a nedá sa použiť zubnú kefku, stačí ju pohryzť tú tabletu, požuť ju trošku v ústach a môžete prehltnúť alebo vypiť. Nie sú sladké, nie je to cukrík, čiže nie je to chutné, je to zubná pasta. Môžeme. Pleťové masky. Máme dva druhy pleťových masiek a to sú pleťová maska Pure, to je táto zelená, a pleťová maska Sage. Pleťová maska Pure je v takomto malom balení pre tých, ktorí ju chcú len vyskúšať, alebo potom v takýchto výhodných veľkých 200 gramových baleniach. Takisto aj táto Sage, obidve. Táto malá maska je zhruba na nejakých 5 až 7 použití. Tá veľká maska vydrží celý rok.
Maska Pure je čistý zeolit, klinoptylolit, takisto ako aj to modré vrecko, ktoré som ukazovala, čiže tam rozdiel zložený nie je. Rozdiel je len v tom, že sme ich pôvodne predávali ako masky, ale niektorí ľudia, ktorí chceli ako detoxikačnú kúru, sa báli jesť pleťovú masku, tak sme začali dávať aj teda do iného balenia. Že v podstate je to ten istý produkt. Tá fialová maska Sage je aj so sušenou drvenou šalviou listom, takže táto je taká zelenkavá vonia ako šalvia alebo čerstvo pokosená tráva. Ja ju mám veľmi rada, Janka nie. Pre mňa je to veľmi príjemné a relaxačné. Táto maska so šalviou je skvelá pri problematickej pleti. Je výborná pri mladých, ktorí majú aknóznu pleť, alebo dokonca niektorí mávajú v puberte tie vredy aj na chrbte, aj kade-tade. Takže máme jednu maminku, ktorá si u nás kupovala vyslovene len tie veľké balenia pre dceru. Až to je jediné, okrem kortikoidov, čo zaberalo, že vedelo tú pokožku upokojiť a keďže nechcela ju tými kortikoidmi 15-ročnú babu pchať, tak kúpili, natierala jej vlastne aj pokožku na tvári, aj chrbát, aj ramena, všetko touto maskou Sage. Takže to sú pleťové masky. No a ešte možno dodám, že táto naša pleťová maska, potom vám ďalej ukážeme masku, ktorú sme prezentovali aj na Vivi evente, ktorú sme vytvorili v spolupráci s Prameňom, ale na rozdiel od nej táto maska má celkom rada, keď sa naniesie hrubšia vrstva, nechá sa uschnúť a potom sa normálne zošupe dole a pôsobí aj ako taký jemný peeling. Áno. No a náš veľký hit a veľmi obľúbený produkt sú našľahané telové maslá a peelingy, ktoré máme v takýchto veľkých baleniach. Základom týchto masiel je bambucké maslo, ktoré je asi jedno z najlepších hydratačných prostriedkov pre pokožku prírodných. Má jednu chybu, podľa mňa, a to je, že je príliš masné. Čiže keď si natriete na sebe bambucké maslo, tak veľmi dlho trvá, kým sa vstrebe, alebo ho utriete do oblečenia alebo do perín. A preto som rada, že sa nám podarilo v spolupráci tiež s jedným šikovným Slovákom vytvoriť práve tieto našľahané maslá. Neviem, či to bude dobre viditeľné. Sú tam bublinky. Takže v podstate tieto maslá sú ľahké, sú nadýchané, zašľahávajú sa s vodou vyslovene procesom, ako keď robíte z vajíčka z bielku penu. Tak je to masielko, je výdatné, nepotrebujete ho tak veľa, natri sa na pokožku a veľmi rýchlo sa vstreba. Čiže nezostáva tá pokožka dlho masná, pekne hydratuje. Je v ňom vitamín E, sú tam rôzne vitamíny a je tam teda aj zeolit, klinoptylolit. Tam sa nejaká pani, myslím, že pýtala, že čo potom, keď ten zeolit zdetoxikuje pokožku, že čo s ním. V podstate vám sa do pokožky vstrebáva maslo a vitamíny a zeolit, aj keď detoxikuje, je to jemný prášok. On vám z tej pokožky zíde. Že tak, ako sa potíte, ako sa koža potí cez tie pory, on vychádza von. Vy si to možno ani neuvedomujete, ale častokrát to zostane v oblečení, alebo ako sa umývate, vám to zíde prípadne v perine alebo v uteráku, keď sa utierate. Čiže zeolit nezostane na vás, hej, že s nejakými toxínmi naviazaný, on z tej pokožky sa ošupe, olúpe, taký jemný prášok, vy to voľným okom ani nevidíte. Tiež sme vytvorili tieto peelingy, ktoré sú takisto zeolit, bambucké maslo a himalajská sol. Toto je už teda ťažšie balenie, lebo toto zašľahané nie je. Môžete použiť v sprche alebo vo vani. A veľká výhoda týchto peelingov je, že keď máte radi tú masnú pokožku, sa človek nerad natiera, alebo chlapov to napríklad nebaví sa natierať, tak toto keď použijete namiesto sprchového gélu, odumreté pokožky, tie bunky pokožky vám zídu pekne dole
solou a zostáva pokožka hydratovaná, lebo to bambucké maslo s vodou sa veľmi rýchlo naviaže a vytvorí taký jemný film na pokožke. Takže vychádzate zo sprchy, aj keď sa utriete, nie je nič masné, ale tá koža nie je suchá, čiže ona už je ako keby zhydratovaná, už je ako keby natretá. Častokrát sa v kozmetike aj odporúča olejovať sa olejmi priamo v sprche s vodou, lebo tá voda ich potiahne hlbšie do pokožky a nezostanú len masné na povrchu. To je niečo na podobnom princípe. Môžete používať každý deň na telo, môžete raz za týždeň alebo denne, nie je tam proste nejaký limit. Hej, nemá vám ako uškodiť. A najnovší produkt, ktorý máme, sú suché šampóny. Je to suchý šampón pre pánov a pre dámy, aj keď teda ja používam obidva, lebo podľa mňa výborne voňajú obidva. Sú tam príjemné tiež prírodné parfúmy a esenciálne oleje. Je tam zeolit a sú tam látky, ktoré pohlcujú masnotu z pokožky hlavy, robia krásny objem ženy, krásny objem na vlasoch a dokonca tieto pánske sú výborné aj pre chlapov, ktorí vlasy nemajú. Mnoho mužov, ktorí, nebudem hovoriť, že sú plechatí, ale nemajú vlasy a holia si hlavu, nemajú radi, keď sa im v lete tá hlava leskne. Keď si nanesie pán takýto prášok na hlavu, tak tá hlava príjemne vonia, pohltí to v podstate tú masnotu a pot a hlava sa tak neleskne. Ešte aj tí páni, ktorí majú bradu, áno, tak radi používajú vlastne ten pánsky, pretože tým, že je tam zeolit, tak to má tiež ten antibakteriálny účinok a zároveň tá brada pekne vonia. Áno, tak. No toto teda boli naše produkty, ktoré sú aktuálne dostupné aj na Vivi alebo na našej stránke, môžete si ich zakúpiť na Vivi. A my pripravujeme novú radu Redox a to je práve tá rada, ktorú ste mali možnosť vidieť na Vivi evente, tí, ktorí ste boli v Bratislave a niektoré dámy teda ju už aj vyskúšali, ale tam viacej povie asi Janka o tom. Áno, takže čo sa týka tejto Redox rady, ja vám môžem ukázať, ako to bude krásne vyzerať, alebo ako to vyzerá. V podstate my už čakáme iba na tieto krabičky, všetko ostatné je pripravené, produkt je vyrobený, nachystaný, takže do 2 týždňov budeme mať krabičky, do ktorých sa to bude pekne takto skladať. V tomto prípade budete mať k tej pleťovej maske, ktorá je teda upravený zeolit na minus 30 mV. Budete mať k tomu aj odmerku s presným návodom, koľko odmeriek. Je to 1 odmerka toho zeolitu, 1 odmerka vody. V tomto prípade sa nanáša úplne tenučká vrstva, preto sme aj vybrali taký štetec, ktorým jednoducho nanesiete tenkú vrstvu. A ako ste mohli aj vyskúšať na tom evente, naozaj ten efekt je tam viditeľný. Dodajú tým, že je tá maska upravená na ten Redox, tak dodá okamžite tým bunkám energiu alebo dodá im tú sviežosť, že je hneď vidno, po nanesení je tam hneď vidno rozdiel. Samozrejme pri dlhodobom používaní je ten rozdiel väčší. To jedno balenie, ktoré má v tomto prípade 30 gramov, 60 gramov, pardon, je na 60 použití, pretože vlastne na jednu tvár a dekolt vyjde 1 gram, takže na 60 použití, keby ste si denne robili tú masku, tak ju máte na 2 mesiace. Tak ako je napísané, pomáha vyhľadzovať vrásky, dodáva pleti pevnosť, vitalitu, mineralizuje ju, takisto vyrovnáva ten tón pletík. Ak máte už problém niekto s nejakými pigmentovými škvrnami, tak veľmi dobre to pomáha na pigmentové škvrny, ale čo musím ja povedať z osobnej skúsenosti, nie raz som prišla večer domov unavená a potrebovala som si ešte sadnúť k počítaču a urobila som si túto masku, dala som si na tvár, keď to uschlo, umyla som. To je toľko energie, ktorú dostanete do tela, že môžete ďalej pracovať, hej? Alebo teda... A nie len to,
sesternica má problémy s migrénami, lieči sa, teda má aj tú bioliečbu a rôzne, neviem aké rôzne záležitosti, ktoré jej sa snažia dať, aby tie migrény ťažké prešli. A vyskúšala tiež túto masku pri migrénach a povedala, že prvýkrát po 2 rokoch sa jej stalo, že do 5 minút tá migréna sa nespustila ani. Že ona už keď cíti, že to začína, tak si naniesla masku a tak ju to osviežilo, alebo taký efekt to vytvorilo, že tá migréna sa nedostavila. Tak toto veľmi nemôžeme hovoriť, lebo nemáme iné štúdie klinické, máme len ju jednu zatiaľ, ale ak niekto bude mať podobné zážitky, tak budeme samozrejme radi, keď nám ich poviete. Takže, ako som spomínala, druhý produkt, sérum na vlasy a suchý šampón, to bude tiež v takomto boxe. Tiež už vlastne produkt je pripravený, čakáme len na box. Rozhodli sme sa pre túto kombináciu, pretože to sérum naozaj, ja to mám vyskúšané na sebe, na susede, na nevienkom, všetkom. To sérum do 2 týždňoch prestali padať vlasy a začali rásť pekne nové tie jemné mladé vlásky. A takisto zhusnú, alebo teda ten vlas ostane taký hrubší. Čiže švagor tiež mal problémy s pokožkou hlavy, tiež ako začal používať to sérum, tak prestali mu lupiny, alebo čo to malo také? V podstate lupiny sú tiež nejaká forma, či už bakteriálnej infekcie, alebo týchto plesní, na všetko pomáha. A dokonca musím povedať, že tie vlasy sú také živšie, už nie sú také zvednuté. Áno. Takisto dáte si masku, dáte si sérum na vlasy, môžete robiť do rána. Naozaj tú energiu, ktorú človek dostane týmto spôsobom, je to cítiť. Rozhodli sme sa pre kombináciu s Redox suchým šampónom. Tie výhody suchého šampónu, ktorý sme vytvorili, naozaj tú receptúru sme tvorili dlho so ženami, práve preto, aby tie vlasy neboli ubité, ale zároveň, aby sme tam nedávali nejakú chémiu. Tento bude bez vône, pretože kvôli tomu redoxu nechceme, aby tam tie nejaké esenciálne oleje alebo niečo urobilo nejakú neplechu. Bude bez vône, ale tiež obsahuje teda upravený zeolit až na minus 120 a tým pádom máte celý set. Je tam sérum plus ten suchý šampón, ktorý môžete používať denne. Ja keď som to rátala, tak ten suchý šampón vydrží človeku 2 mesiace, 3 mesiace úplne v pohode toto balenie, ktoré máme. Ešte jednu informáciu, možno, že k tým maskám by som povedala. Tieto redoxné produkty, alebo teda mínusové, pri zahrievaní sa ten mínus ešte zvyšuje. Čiže keď je maska aj na mínus 30 mV, alebo tieto produkty sú na mínus 120 mV, keď si ich dáte na pokožku, človek je teplý tvor, takže zahrievame a tým pádom ten efekt je ešte väčší, ako je minus 120. Vedeli by ste ho namerať možno v teplej vode ešte silnejší. Takže, ako som spomínala, obidva tieto produkty nové do 2 týždňov budú dostupné v sklade, naskladnené, takže budete si ich môcť objednať a expedujeme. Takže toto máme taký záverečný slajd. Tu nás vidíte mňa, Evku a tu našu spomínanú sesternicu. My vidíme v zeolite veľmi veľký potenciál aj nie len v zeolite, ale vlastne vo všetkom, čo človek tvorí zo srdca a s dobrým úmyslom. Takže o to sa my v Zeozoe snažíme a veríme, že sa nám to darí aj bude dariť naďalej. A že budete spokojní aj vy. Ďakujeme. Tak dámy, my moc děkujeme. Je tam spousty dotazů. My jsme tady vybrali, jestli vám teda můžu pokládat teď dotazy, jestli mě je dobře slyšet, když jsem se trochu sekala. Tak teďka první dotaz, pomáhá zeolit aj pri myomoch a cystách? Ešte raz? Pri myomoch a cystách? A cystách. Predpokladám, že nejaká dáma sa asi pýta. Priamo si myslím, že nie, pretože on priamo sa nedostane do kontaktu, ale
nepriamo na tej forme, ako nám to teda bolo vysvetlené. Tým, že zeolít sa užije vnútorne, povedzme, tak detoxikuje tráviaci trakt, detoxikuje organizmus a uvoľní energiu toho tela pre liečenie práve tých problémov, ktoré sú. Takže môže sa stať, že pomôže pri liečbe tým, že odbremení organizmus od iných záležitostí, s ktorými sa nevie vysporiadať. Děkujeme. Další dotaz, jak dlouho trvá očistná kúra? Očistná kúra detoxikačná vnútorná trvá 6 týždňov. Zeolít sa berie najskôr 4 týždne, potom je 1 týždeň pauza a pokračuje sa ešte 2 týždne. Je to práve kvôli niektorým parazitom, ktoré majú schopnosť vo žalúdku alebo teda v črevách sa na 40 dní akoby uspať a oni potom, keď doberiete nejaké prípravky, tak sa prebudia a fungujú ďalej. A práve aj tieto dokážu po tých 40 dňoch zeolít zachytiť a vlastne vyťahnuť z organizmu von. Tak děkujeme. Tady nevím, jestli to správně přečtu. Pomáhá zeolit na postherpetickou neuralgii? To by sme si museli asi naštudovať, lebo takto z hlavy nevieme. Ale kľudne nám to pošlite, my sa na to pozrieme ako dotaz. My budeme potřebovat i ostatní dotazy a ty potom právě dáme do sekce otázky a odpovědi. Ale teďka jsme říkali, že aspoň 5 otázek zodpovíme. A teď je to na zubní prášek. Dbá se také na to, aby zubní prášek nenarušoval i prospěšné bakterie v ústech? Ešte vás poprosím, Hanička, prosím vás, my počujeme ozvenu, keď hovoríme. Aha, to se omlouvám, já jsem měla problém s počítačem a už se nemůžu přihlásit, ale takhle. Dbá se na to, aby zubní prášek nenarušoval prospěšné bakterie v ústech. Chcete, či môžem ja? Môžeš ty, áno. Tak, ale viete čo, keď odpovedáme, tak si nás, prosím vás, vypnite zvuk, aby sme to nepočuli dvakrát, lebo aj ostatní píšu asi, že to tak počujú. Super, paráda. No, takže tým, že ten zeolít je opačne nabitý ako toxíny a ťažké kovy, tak on do seba, alebo teda tie vírusy, tak on do seba potiahne len to, čo je opačne nabité. Čiže to, čo je ten vírus, keď je opačne nabitý, ten do seba potiahne. Ale to, čo je dobre, alebo teda to, čo nemá ten náboj, do seba, do tej svojej štruktúry nezoberie. Takže tým je, ono sa to hovorí, že je to jeho biokoherentná vlastnosť, ak som to dobre povedala, že vlastne ako keby tak rozmýšľa, že čo je pre ten organizmus dobré a tomu nechá a čo nie je dobré, to vlastne do tej svojej štruktúry vďaka tomu náboju potiahne. Ono práve tou redoxnou úpravou sa táto jeho vlastnosť znásobuje. Hej. Čiže preto aj tá maska má oveľa väčší efekt tou redoxnou úpravou ako naša štandardná maska. Hej. Takže preto jej stačí oveľa menej a tá jeho vlastnosť, táto jeho základná vlastnosť sa tým redoxom niekoľko znásobí. Děkujeme. A teď tady poslední dotaz, jestli má vaše firma schválené certifikáty. Áno, má. Máme všetky. Prosím, tak. Máme všetky certifikáty na všetky naše produkty. Každý produkt, ktorý my privádzame na trh, musí mať dermatologické testy, musí mať bezpečnostnú správu a musí byť zaregistrovaný v CPNP portáli. Takže samozrejme, sem tam máme aj nejaké sedenie s hygienou, kde toto musíme predložiť, pretože ten zeolít nie je ešte povolený na vnútorné užívanie a sem tam sa stane, že si nás aj hygiena predvolá. Ale čo sa týka tých kozmetických prípravkov, boli sme jeden čas aj v DM drogérii, mali sme tam v predaji produkty. My sme sa neskôr rozhodli, že tie produkty nebudeme cez DM-ku predávať, pretože tie marže, ktoré DM-ka si za to brala, boli pre nás nevýhodné, veľmi nevýhodné. Čiže bolo to pre nás existenčne naozaj, že... Takže čo sa týka certifikátov, áno,
Všade sa robí mikrobiológia, to je veľmi dôležité, aj keď si človek kupuje z iných zdrojov ten zeolит alebo tie produkty. Tá mikrobiológia je veľmi dôležitá, aby si človek bol istý, že tam nemá nejaké plesne alebo nejaké mikroorganizmy, predsa len je to niečo, čo sa ťaží v bani. A keď nám niekto aj napíše na sociálnych sieťach zeolit, však to dávam mačke alebo to dávam do záhradky, no ten my neodporúčame užívať, určite nie, ani si ho dávať do kúpela. Ale ten, ktorý prejde našimi rukami a má všetky mikrobiologické testy, certifikáty, tak za ten ručíme. Viete, my tie produkty tým, že si ich dávame vyrábať do zazmluvnenej výroby, kde sa vyrábajú lieky alebo výživové doplnky. Oni si do výrobného procesu nepustia nič, čo neprejde testami, aby si tam nezaviedli plesne alebo salmonelu. Takže každý jeden prášok, z ktorého máme čokoľvek vyrobené, prechádza tými vstupnými testami bez ohľadu na to, či už je to šarža, ktorá bola vyťažená pred rokom alebo včera. Vždy a znovu každý jeden prechádza tými vstupnými testami práve v tých firmách, ktoré nám vyrábajú naše produkty podľa našej receptúry. Takže moc děkujeme za odpovědi. Je tady spousta dotazů, které teda pak probereme a my je dáme na otázky a odpovědi. Jenom jestli se na vás mohou obrátit vlastně asi i na vaše stránky, protože tady jsou některé konkrétní dotazy, tak si myslím, že by se na vás mohli lidé obrátit i na vašich stránkách. Předpokládám, že tam na vás nějaký kontakt je. Môžu na info@zeozoe písať akékoľvek dotazy. Tam vlastne naša Marcelka alebo Euka alebo ja odpovieme. Keď budeme vedieť, odpovieme. Keď nebudeme vedieť, tak sa skúsime poradiť. Ale naozaj za tie roky máme naozaj už veľa nazbieraných tých skúseností. Dokonca sa nám stáva, že alebo stalo sa nám, že nám poslal doktor z Rakúska pacienta, ktorý mal príliš veľa vitamínu B6, to bolo tuším, ktorý sa štandardne nedá dostať z tela, mu to spôsobovalo nejaké problémy a ten doktor ho poslal, že nech si kúpi zeolit, nech z nejakého kvalitného zdroju a aby ho vlastne dostal ten vitamín z tela von, takže kľudne každý, kto aj píše, že potrebuje návod na detox na info@zeozoe. Stačí, keď napíšete, že potrebujete návod. Ja si myslím, že my ho určite tam aj pripneme k tomu zeolitu, aby každý si ho mohol pozrieť, nech nemusia ľudia zbytočne písať kvôli návodu, že bude tam dostupný. Tak. Super, moc děkujeme. A jinak v sekci Marketplace pak si dejte, rozklikněte produkty a tady Zeozoe si rozklikněte a máte tam všechny produkty, které byly zmiňovány, tak jsou již možnosti k zakoupení. Takže věřím, že to bylo velmi poučné. Moc děkujeme, dámy. Já sama už máslo používám. Je skvělé. A těšíme se na vaší spolupráci. Moc vám děkujeme za informace a přejeme hezký večer a budeme se těšit na vaše další produkty. Ďakujeme pekne. A zítra se vidíme znova. Ďakujeme. Majte sa pekný večer. Dovi.